Cieľom dnešnej hodiny je, aby sme si trošku zadefinovali, čo to znamená, alebo ako vieme popísať, keď nejaký náboj cestuje z jedného miesta na druhý. Matej je výborný učiteľ fyziky už iba skrz to, že vidno na jeho hodinách, že jeho tá práca baví. Už aj to, ako on s nami komunikuje, je na nás veľmi trpezlivý. Neučí fyziku úplne originál, tak ako sa bežne zvykne učiť, ale naozaj dáva žiakom priestor, aby si z toho zobrali to, čo majú radi, aby sa mohli realizovať tam, kde im to najviac vyhovuje. Aby sme uviedli toto trošku do života, do praxe, máte niekoľko úloh vo svojom worksheete. V praxi na mojich hodinách sa snažím, aby si žiaci tú fyziku ohmatali, čiže pokúšam sa robiť experimenty. Zároveň žiaci by mali prísť na to, že kde tá fyzika sa nachádza v ich živote, to, čo ich baví. Výsledný prúd vám vyšiel 180 ampérov. Prináša hlavne to, že máme možnosť si zlepšiť známky, keď nám nejaké testy sem tam nevídu. Máme s ním aj možnosť konzultovať sa o nich a dokáže nám aj pomôcť pri tom. Pričom majú rôzne aktivity k dispozícii. Je tam natáčanie videa, je tam robenie experimentov, je tam umelecké stvárnenie fyzikálneho javu. Pred sebou máte žiarovku, máte baterku a máte niekoľko vodičov. Prvou jednoduchou úlohou je rozsvietiť žiarovku. Hej? Dobre, a ešte potrebujete prepojiť druhý pol tej batérie, hej? Aby sa ten obvod uzavrel. Máte nejaké vodiče, máte ďalšie ruky, tak skúste. Pán učiteľ, svietime. Myslím si, že žiaci, keď odídu zo školy, tak si málo kedy pamätajú nejaké konkrétne poučky, ale veľmi výrazne si pamätajú, ako sa v škole cítili. Takže aj preto si myslím, že toto laboratórium nemá byť len o učení, ale aj o tom, aby sa mohli prísť, aby keď sa potrebujú porozprávať, tak aby tu našli niekoho, kto ich vypočuje. Fyzikálne laboratórium navštevujeme väčšinou, keď máme nejaké doučovania, alebo mávame niekedy pizza piatky, čo je také tiež vo voľnom čase a je to tiež také pekné. Ako triedny mávam tieto mini-mentoringové rozhovory, ako som ich nazval, kvôli tomu, že som si uvedomil, že keď len tak spolu rozprávame na chodbe, tak veľakrát sa stane, že niektorý introvertnejší študent ani sa nedostane do toho rozhovoru. Ale dôležité pre mňa bolo, aby som ich spoznal, aby som o každom niečo vedel a aby som na nikoho nezabudol. Každý pol rok nám venuje svoj osobný čas, má s nami pohovory, kde sa nás proste pýta na naše osobné životy. Vzťah s ním není iba na takej učiteľskej hodnote, ale aj na to, že on sa naozaj o nás zaujíma do hĺbky. Maťo by sa mal stať učiteľskou osobnosťou Slovenska, pretože je naplno zanietený pre túto prácu a skúša všetky možné inovatívne metódy, ktoré mu kto len poradí, že by žiakom mohli pomôcť. Týmto ukončujem túto hodinu, lebo ani jedno, ani druhé není pravda, tiež nie je pravda.